Tie čísla za posledné dni sú naozaj unikátne a ja by som vás chcel všetkých poprosiť, ktorí sme tu bez ohľadu na politické tričko, aby sme možno v tejto historickej chvíli zatlieskali nie programovému vyhláseniu, ale všetkým tým ľuďom v prvej línii, zdravotným sestram, lekárom, policajtom, vojakom, predávačkám v obchodoch a nakoniec všetkým ľuďom, ktorí svojou zodpovednosťou a disciplínou prispeli k tomu, že za posledné dni máme 6, 2, 3, 7 a 5 pozitívne testovaných ľudí. Poprosím vás o podporu. Budeme spoločne stáť pred veľmi dôležitými rozhodnutiami, lebo život po korone na Slovensku, najmä ten nasledujúci rok a ďalší rok, budú veľmi ťažké z pohľadu verejných financií. Bol by som veľmi rád, aby sme dokázali túto skúšku, najťažšiu skúšku asi, akej kedy koaličnej poslanci, pred ktorou stáli, aby sme ju dokázali spoločne zvládnuť. Skúsme držať dokopy v dobrom a v zlom. O tom je spoločenstvo s priateľov, o tom je spoločenstvo rodiny, o tom je dobrá trieda, o tom je dobrý kolektív v práci a o tom je, áno, aj koalícia v politike. Ťahajme spolu, stojíme pred veľmi ťažkým obdobím, kde budeme musieť robiť veľmi ťažké rozhodnutia a kde budeme musieť, a našou úlohou je byť prievozníkmi pre ľudí cez najväčšiu krízu, akú Slovensko zažilo v tomto tisícročí. Dobre, asi nikto si v takejto situácii nepýta 100 dní. My sme nedostali ani jednu minútu. Áno, ľudia potom porovnávajú, že ako zvládame my a ako zvládali oni krízu, alebo ako ju zvládol Matovič a Pellegrini. Ale porovnávať neporovnateľné asi nie je úplne fér. Takže nemáme sa za čo hanbiť. Stojíme pred obrovskou výzvou, ktorá pred nami stojí, ktorá sa popri tom, čo sme si dali na chrbát, naložili a čo je najmä v programovom vyhlásení vlády ako boj za očistu Slovenska od mafie, ktorá tu dlhé roky vládla, očistu orgánov činných v trestnom konaní od mafie, snaha urobiť zo školy naozaj miesto, kde deti budú radi chodiť, snaha urobiť z kultúry oblasť, ktorá nebude niekde na chvoste nášho záujmu, snaha urobiť z poľnohospodárstva rezort, ktorý nebude chrániť záujmy tých najväčších agrobarónov, ale práve tých malých, stredných a snaživých farmárov, či malých poľnohospodárov. Tie výzvy sú pred nami. Tie výzvy nemajú nič spoločné s koronou. Napísali sme si ich do programu a v tom programe je v podstate taký súzvuk našich programov, alebo taký ten prienik toho spoločného. Pevne verím, že ministri, ktorí tu sedia za mnou, presne takto zodpovedne budú pristupovať k svojej práci. Že nebude to tak ako doteraz, že štát bol dojná kráva pre rôznych širokých výbohov, Brhelov, Kaliňákov, Ficov a podobných, ale že budeme pristupovať k našim spoločným peniazom ako k niečomu, čo patrí nám všetkým. Že budeme k ľuďom pristupovať ako k akcionárom akciovej spoločnosti s názvom Slovenská republika. Že nebudeme pohrdať ľuďmi, lebo my sme niekto, lebo my sme poslanci, my sme politici, my sme ministri a my sme tým pádom zrazu nadľudia, ktorí si to dovoliť môžu. Že odoláme pokušeniu dosadzovať si svojich známych kamarátov na kľúčové miesta v štátnych firmách alebo niekde na okresných úradoch. My sme odkázaní na to, aby sme chorobu zvládli tak, že Slovensko bude mať takéto výborné čísla aj naďalej a ešte dúfam, že ešte lepšie a že neurobíme chybu ani po medicínskej stránke, ani po ekonomickej, že ľuďom vlejeme do duší nádej, že sa tu naozaj bude dobre podnikať, pracovať a žiť. A dokážeme spoločne vlastne naplniť to, čo sme ľuďom pred voľbami slúbili. Držme si palce. Ďakujem veľmi pekne.